Ahoj. Krásne video. Je. Ivaj, kráčaj. Alko, počkaj ma. Je tu krásna príroda. Ale nevedia tu podhrabať to listie. Že pre nás, vieš, čiary namalujú. No. Čiary mohli budú. Počkej, tam je šipka vľavo. Počkaj, si sfotím. Fotil si, dobre. No, kam? Hen. Dobre. Niečo chcem kúpiť. Čo? 16 megovú kartu. Ešte raz? SDčku 16 megovú. Do čoho? Do kamery. Na čo? Až náhodou fotku, vieš, 16 mega, 640, 380, neurobíš veľa fotku. Vieš, veľa nezaberie. Kde sme? Koľko? Ideme tam. Tam ideme? Predpokladám. No dobre, tam ideme.